Hodnotenie predošlého roku absolvovali aj členovia klubu dôchodcov v našom meste. V sále Mestského kultúrneho strediska sa stretli vo štvrtok 22. marca. Výročná schôdza mohla byť uznášania schopná vďaka 82% členov, ktorí prišli. Potom, ako si minútou ticha uctili prítomný pamiatku na tých, ktorí nás v roku 2017 opustili, bolo potrebné odhlasovať samotný program, podľa ktorého celá schôdza prebieha. Za ten zdvihlo ruku všetkých 231 prítomných členov. Ešte pred samotným pracovným popoludním však všetkým spríjemnili čas deti z materskej školy na ulici Radlínskeho. Po ňom si už všetci členovia vypočuli jednotlivé hodnotiace správy. Celý rok zhrnula a o celej činnosti informovala predsednička klubu dôchodcov Jozefína Horňáková. Okrem rozpočtu a revíznej správy si tiež prítomní vypočuli plán činnosti, ktorý sa bude výbor pokúšať naplňať v začínajúcom roku 2018. Na členov čakajú nielen rôzne výlety, ale aj prednášky či besedy. V závere predsednička poďakovala aj členkám, ktoré sa rozhodli z rodinných dôvodov ukončiť aktívnu činnosť vo výbore, Olge Šagátovej, Emílii Bruškovej a Lídii Podolákovej. V diskusii sa prihovoril členom aj primátor mesta Marian Chovanec, aby ich poinformoval o novinkách v Bánovciach a súčasne ich pozval aj na niekoľko podujatí, ktoré by sa mali počas roka uskutočniť. Rovnako dostali prítomní aj nové informácie od Ivety Duchoňovej za Úrad práce sociálnych vecí a rodiny. V závere poďakovala všetkým pani Horňáková za účasť a popriala členom rok plný nových zážitkov a spokojnosti.